Krásne ráno, skupina Maduár, Ivana Bagová. Tak ako sme to zvládli? Povedzte niečo. No sme pre TV Nova, len aby ste vedeli teda. Po 16 rokoch Ivanka to mala kratšie, ty si bola relatívne nedávno. My po 16 rokoch opäť na nové snídanie, takže sme to zvládli v rámci možností, ako sa dalo. Odspievali sme 4 skladby pre českých divákov a moravských. No a skúsili sme aj našu novú skladbu Can You Feel It premiérovo odprezentovať a myslím, že sa to podarilo fajn. Takže sa držte všetci. Ahoj. Abo si chcela ešte niečo povedať? Jasne. Hej, určite. Hovor. Ak sa vám Petila páčila naša skladbička, kľudne píšte komentáre a oceníte. To je ten generačný rozdiel. Víš, my nás proste nepovieme, že bolo dobre. Ona presne vie, čo má povedať. Lajkujte, komentujte, šerujte. Čaute. Ahoj.